Vítajte pri ďalšom videjku. Dnes som vybehol len tak zas do hory pozrieť, či už nerastú nejaké hríby. Zatiaľ som ešte nič nenašiel. Ešte asi zavčasu, ale tam vidím pekný samorast do zbytok stromu. Tam skúsim dať aspoň gerlachy. A ešte do toho samorastu. To mi nevyšlo, ale dám mu ešte jednu šancu. Uvidíme. Je to dosť tenké, takže tiež problém trafiť, ale dám ešte jeden pokus. A je to tam. Takže pekne aj tu. Síce na druhý pokus, ale nie všetko vyjde na prvýkrát. A aj tuto je pekne druhý. Tak majte sa. Idem pomáličky ďalej. Čaute pri ďalšom videjku.